Ahojte vlčkovia, dneska som tu so storytimeom, ktorý sa týka plastiky nosa. Môj nos bol môj najväčší komplex, odkedy si pamätám, asi už od 12 rokov, možno že aj skôr, keď som začala dospievať a žena si tak viacej začne potom všímať vlastne celý svoj vizuál a to, čo je na sebe vadí, a tak porovnáva sa so svojimi spolužiačkami, s celebritami a tak ďalej. Prípadne ešte ja do toho som aj veľa kreslila, a snažila som sa nakresliť vždy nejakú takú ideálnu ženskú tvár a potom som zisťovala, že čo je vlastne na mne iné. A jedna z vecí, čo som si vždy všimla, že mne osobne prišiel môj nos trošku veľký pre moju tvár. Ono, tak toto asi nevidno. Akože všeobecne už ten pocit až tak nemám, ale veľmi dlho sa to so mnou ťahalo. Ono, ten nos sám o sebe je pekný, ale potom, keď sa pozriete z boku, tak mám pocit, že príliš veľa vystupuje oproti ostatným častiam tváre. A chcela som si to neskôr, keď som bola staršia, nechať opraviť. A viete, že ako chudobný študent, tak takéto niečo nie je lacná záležitosť. Takáto plastika v Bratislave stojí okolo nejakých 900-1200 eur. Keď som začala chodiť na výšku, tak som si hovorila, že než dochodím vysokú školu, tak si dám spraviť ten nos a budem si šetriť, odkladať si každé euro, aby som potom mohla ísť do tej najlepšej kliniky a nechať si to urobiť poriadne, lebo nechcela som nájsť len niekoho lacného a potom by sa to nepodarilo alebo tak. To som už mala potom aj vybrať, jednu kliniku. A tam som si potom študovala veci okolo toho, pozerala si nejaké obrázky, aké veci už urobili. A vedela som, že potrebujem ísť najprv na konzultáciu, ktorá stojí 30 eur. Musím povedať, že to bola fakt veľmi, veľmi zlatá klinika. Už na recepcii ma krásne privítali, dali mi tam vodu a potom mi dali taký papier, ktorý treba vypísať, že vlastne vašu výšku, váhu, čo chcete dať na sebe zmeniť a tak ďalej. A to som vypísala predtým, než som išla k lekárovi na konzultáciu. Keď som tam prišla, tak to bola taká krásna veľká biela miestnosť, úplne čistúčka. To už bol taký dobrý pocit, že naozaj si tam dávajú na tom záležať. A privítal ma lekár, ktorý pôsobil taký starší pán, veľmi sympatický, a sadla som si oproti nemu a začali sme sa rozprávať. A on tak pekne začal hneď, že no tak povedzte, čo by ste si chceli dať zmeniť. A ja som na to hovorila, že no mám pocit, že môj nos, jednak že táto gulička vpredu, že sa mi zdá, že je taká príliš veľmi bambuľková, že by to bolo treba zúžiť, a zároveň z boku, že mám pocit, že je ten nos príliš dlhý. A on tak na to pozeral a potom, to bolo hrozne zlaté, on taký, že s dovolením. Normálne sa ku mne priblížil a takto mi chytil nosík a začal ho chýtať zo všetkých strán a zisťovať, že najprv som nevedela čo, a potom mi povedal, no máte tam dosť hrubú kožu, toto bude veľmi ťažké na úpravu. A som najprv nechápala, však nos ako nos, nie? Tak som sa začala pýtať, že čo? A on hovoril, že no, ono je to o tom, že keď sa robí plastika nosa, tak vy upravujete tie chrupky, čo sú pod tým. Tak tam môže porobiť hocičo a potom vlastne, keď ten nos zase vráti naspäť a zašije ho od spodu, tak sa potom môže pozrieť, že aké sa tam urobili úpravy, ako to vyzerá na vonok. Lenže, keď je tá koža hrubá a aj tak ju dáte navrch, tak ten rozdiel tam nie je vraj až taký veľký, lebo už tá koža samotná si drží veľmi výrazný tvar, takže nebude tak vidno, čo sa udialo pod tým. Čiže keď tam príde žena alebo muž, ktorí majú tenkú kožičku, takže vie urobiť aj Pinokio nosík, ale proste s takýmito nosíkmi, že ešte dokonca sa môže stať, že tým, že sa tam budú robiť jazvy a bude sa to celé hojiť, to znamená, že tie jazvy budú tvrdšie, dokonca sa ten nos ešte môže zväčšiť. Čo ma akože dosť vystrašilo. A nevedela som, fakt nikdy som nečakala, že po toľkých rokoch, čo som čakala, že si konečne budem môcť dať spraviť nos, že toto je niečo, čo mi povie lekár, že sa to asi nebude dať urobiť, alebo tie zmeny budú možno ešte horšie. A on potom naozaj rozprával ďalej, že toto je problém, že veľakrát, keď prídu ľudia k nám, tak si myslia, že chirurgia je ako Photoshop, že môžeme urobiť všetko. Ale naozaj sa to nedá, že musíte zohľadniť to, s čím pracujete, a ono sa to
proste nemôžete tam urobiť úplne všetko. A to som si nikdy neuvedomila. Fakt som si myslela, že tak ako si to ja upravím, facetunnem si to presne, tak takisto to budú vedieť urobiť aj oni, ale bohužiaľ to tak nefunguje. On mi potom hovoril, že mala by som strašne veľa bolesti a komplikácií, dlho by sa to hojilo, za to, že by som mala úplne minimálny rozdiel. Ja som ho aj napriek tomu na tom mieste ďalej prosila, že či predsa len by to neurobil, že ja už s tým tak dlho bojujem, tak dlho mi lezím na nervy ten nos, že by som si to chcela dať opraviť. A on potom zobral pravítko a sa tak na to pozrel, tak naozaj to očakujme, že či je to také nutné. A začal mi merať dĺžku túto, aj takto, že aký je výrazný v porovnaní s bradou a tak. A hovoril, že no, teoreticky by sa to dalo dorovnať tak, že viete, čo je kyselina hyaluronová, že to si teraz dievčatá dajú hocikde do líčiek alebo tak, že ono to vie vyplniť napríklad aj bradu. Že keby ste chceli, tak si môžete dať vyplniť bradu a to potom vlastne pomôže ako keby dorovnať ten profil. A toho som sa trošku bála, lebo veľká brada. Neviem, prišlo mi to také, že nechcela som pôsobiť mužsky, veď muži majú veľké brady a neviem, ako to bude pôsobiť na žene. Poslednú vec, čo povedal, a to si inak veľmi vážim, bolo, že viete, kebyže naozaj chcem zarobiť silou, mocou, tak vám tú plastiku urobím, bez toho, že aký budete mať výsledok alebo tak. Ale stále je to práca, na ktorú by som mal byť hrdý a aby ste aj vy boli spokojná, takže naozaj do tohto by som nešiel. A to sa mi veľmi páčilo, že naozaj to netlačil takým tým štýlom, že yes, 1200 eur, super, ide sa na to. Ale snažil sa mi poradiť tak, aby to bolo naozaj dobre pre mňa. Takže nechala som tam 30 eur a rozhodla som sa, že pôjdem ešte na jednu konzultáciu a tá bola konzultácia práve nie u lekárky, ale u kozmetičky. Práve čo sa týkalo toho, tej výplne, brady, nosa a takýchto vecí. Táto prebiehala trošku inak a bola oveľa kratšia. Tam ma privítala veľmi, veľmi pekná pani, ktorá sa tomuto venovala a hneď si ma popozerala pekne zo všetkých strán. A naozaj, tento podobný pozdych som mala vtedy aj tam. Ona mi povedala, že ale viete, že váš nos už teraz vyzerá, ako keby bol urobený? Naozaj, keby že sa s ním čokoľvek ďalej robí, tak je to úplne zbytočné. Ja som tak na ňu pozerala, že prečo mi nikto nechce pomôcť? Potom ma ešte strašne rozospiala, že toľko žien tu chodí, ktorým by som urobila viacej zákrokov, ako naozaj chcú, ale vy, že u vás fakt vyzerá, že máte ten nos urobený, takže nepotrebujete s ním nič robiť. Je len milá, naozaj. Zase ďalšia milá žena, ktorá chce mi dobre a nechce, aby som trpela. Ale neviem, stále som sa cítila taká nespokojená so všetkými týmito rozhodnutiami, čo za mňa tí lekári urobili. Viete, aké to je, keď na niečo čakáte veľmi, veľmi dlho a potom ten výsledok, čo ste čakali, je úplne iný. No a takto dopadli moje konzultácie, čo sa týka plastiky nosa. Na druhej strane, toto bolo 3 roky dozadu a neviem, mám pocit, že už to beriem inak. Mimo to, peniaze, čo som vtedy mala, tak som si kúpila notebook a vďaka tomu môžem robiť to, čo ma baví, takže bolo to produktívnejšie, keď si to tak zoberiem. A svoj nos som začala mať rada. Je unikátny a keď sa páči aj lekárom a naozaj bolo vidieť, že sa naozaj snažili byť profesionálni, tak asi nie je dobre silou mocou ísť proti ním. Dúfam, že som vám v tomto trošku poradila, ak náhodou niečo také ste zvažovali alebo niekto z vašich blízkych a že vás moje rozprávanie bavilo. Je to dosť osobná vec a nevedela som, že ako to zoberiete, ale dúfam, už ma poznáte, tak o tomto ste vedeli len tak asi nie až tak do detailov. Takže dúfam, že vás to bavilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!